Čaute ľudia, ja som Miko a trochu koksem, bol som trochu v strese, bol som na návšteve, tak sa mi to tak ťažko ovládalo a ďakujem, že som dosiahol 21 odberateľov, to je dobré, fest. Predtým som mal 20 a minul sa mi 2, no tak ďakujem, že aspoň jeden mi nabudol a chcel som sa iba ospravedlniť, že dneska mi to nevyšlo, že proste som nevidel to video, čo je v komunite a stále mi to koksem, ale vydám to niekedy cez týždeň, aby mi to vyšlo, lebo som to chcel proste vydať cez týždeň, či víkend, tak som to chcel povedať a bol by som rád, keby som dosiahol 50 odberateľov a klikni na zvonček, ktorý je práve dole a čekni si ešte moje videá aj komunitu, čo som vydal, lebo keď som videl, že niekto som to nepozrel, tak prosím, aby ste si to čekli a to je asi všetko. Zatiaľ čau.